podľa mňa takýto apartmán, my tu stále hovoríme o investoroch a o výnosoch a o týchto veciach, ale podľa mňa takýto apartmán môže byť zaujímavý aj pre niekoho, kto už by si chcel tak užiť život a mať všetko po ruke, hej, vlastne, lebo z týchto apartmánov, ako sme sa bavili, či kúpele, či príroda, či atrakcie sú vlastne v pešej dostupnosti a človek, ktorý by si už chcel trošku oddychnúť, nemusí teraz vyslovene na tom zarábať veľa peňazí, ale mať ten svoj komfort. Aj toto si myslím, že je zaujímavá cieľová skupina a ľudia, ktorí o tomto uvažujú, kde by trávili nejakú časť roka, tak toto je podľa mňa dobrá voľba. Určite hej. Čiže myslíš normálne na bývanie 24/7, hej? Nemyslel som na bývanie 24/7, ale tráviť nejakú časť roka, ísť na mesiac do Bojníc, užiť si tam proste s manželkou, keď už si napríklad na dôchodku, hej, ísť do prírody, ísť do kúpeľov, hej, užiť si všetky tie atrakcie, ktoré okolie ponúka, zase potom domov a medzi týmto samozrejme môžeš aj prenajímať. Dobre, a keď by sme teda hovorili o tom, že to chcem užívať sám, je tam nejaký priestor napríklad na nejaké koje, pivnice alebo takéto niečo, lebo ja zachytil som parkoviská, že tam sú. Nie je to určené na trvalé bývanie. Tým, že je to rekreačná zóna, je to fakt určené iba na krátkodobé takto krátkodobé prenajmy.